tu? No vidíš, nie? Dáte si pivko? Ne, ďakujem, ja už musím ísť. Čauko. Čau. Vidíme sa. Čo je? No nič, vyzeráte ako zamilovaný párik. Aj keby máš s tým problém? No, nie, žiadny. Ja som si myslel, že už dávno skončili časy, kedy muži na verejnosti nesmeli prejavovať svoje city a mohli sa maximálne potlapkať po ramene, inak by ich zobrala mravnostná polícia. Majte sa. Jo, ten ti ale dal. No čo? Kedy budeme jesť? Ahoj, už to nepotrvá dlho, dopijem pivo a začnem. Hm? Budeš tu jesť aj ty, Rasťo? Nie, ja niečo mám, musím ísť. Čo je? Nič, len je divné vidieť vás takto objímať sa. No prepáč, Tomáš, ale ja som si myslel, že si už ďalej. Už dávno skončili časy, kedy muži na verejnosti nesmeli prejavovať svoje city a mohli sa len tak potľapkať po pleci. Cerus,